negatívnymi našeho týmu voči Nemecku. Aj Nemci sami priznávajú, že nemajú až tak kvalitný výber, že nechali kvalitných hráčov doma, tak prečo to nevyužiť a dneska zvíťaziť? V svojom mieste samozrejme. Filip Gogula. Strela Nikolaja Goča končí v našej bránke po teči tesne pred bránkou. Stali som za bránkou aj Bližňák, aj Kopecký, ale šikovnejší bol Ullmann. Ktorý som zavrel pri Mantinelli. Útočné pásmo vyrovnané 1-1. Mário Bližňák. Tak sa to konečne... Ľahká strela zápestím. Pustil túto prihrávku Miklíkovi. Nemyslel to vôbec zle, ale Ehrhoff vynikajúco pozične. Pozor na Kinka, ktorý má otvorený priestor. Jeho backhand v našej bránke. Prehrávame 1-2. Defenzíva mierne rozhodená. Kuchenberg okrúžil skoro celé útočné pásmo. Zrite sa, čo vymyslel Mihálik. Gól! Záborský vyrovnáva na 2-2. Učebnicové a o zakončení ani sa nebudeme baviť. Ale všetko sa to chvíli, keď majú puk naši hráči, alebo okamžite po prerušení, keď sa vhazuje Miklíková prihrávka pred bránkovisko, tam je Roman Kuchenberg, prihráva Miklíkovi, ktorý neusmerní puk. Gól! 3-2! Tomáš Záborský otáča skóre. Horúci puk, mal sa ho zalahnúť, čo bolo dobre pre nás. Tomáš posvedí. Záborský, ktorý čaká na svoju príležitosť. Ehrhoffová tečovaná strela, ešte to skúsili. Odrazom od Rastia stane Nemci dostať. Koniec, vyhrávame 3-2.